A to je pravda. Ale netreba len vždy za ucho ťahať ženu, keď chcete ženu dobre nahnevať. Tak to sa dá napríklad aj seba kritikou. Môj muž sa pozeral do zrkadla a hovoril, že ako si ty mohla zobrať takého škaredého chlapa, ako som ja, ale našťastie nemáš absolútne nejaký vkus. Takže ma... Ale... Tu by som ešte ja dodal, že my sme mali teraz koncom septembra aj s mojou pani výročie 16. A ja som tiež nás chcel zobrať na nejaký romantický víkend, tak som volal na jeden wellness pri Bratislave a tam mi povedali, že 2 noci 800 eur pre dvoch. A ja hovorím, čo vy ste sa zbláznili, 800 eur? Tak som išiel sám.